Kvalitné podlahy Vaness, prosím. Áno, to je pre nás, už to prišlo? Dobre, bežím. Kde bežíš, Edith? Už to prišlo konečne. No a čo to máš? Čo to prišlo? Pozrite sa, to je krása. To je nová vzorka? Áno. Pozrite. Máme 6 nových dekorov značky Barlinek, kolekcia Next Step Herringbone, rybia kosť. Je to 100% vodeodolná podlaha a dá sa ukladať v kuse bez dilatácie až 225 metrov. V kolekcie Next Step Standard máme teraz akciu na 4 dekory 29,90. Cena je aj s integrovanou podložkou. Ak chcete vedieť viac informácií, príďte na našu predajňu a všetko sa dozviete. Tešíme sa na vás.